tu nejaká trošku hudba, takže není ma moc dobre počuť, ale možno je ma dobre počuť. Prepáčte za toto buchotanie. Takže mám tu nejakú blbosť. Mne sa páčilo lietadlo, ale najviac sa mi páči Minecraft. A ideme to hrať. Je to taká blbostička, má flight time 13 minút. Takže nech som na tomto moc. Takže mám tu nejakú mapu, toto je celý môj svet. A keby sme... Okay. Ja som ísť normálna misia. Čakaj, nie. Alebo musím ísť... Alebo si dám tú misiu. Dám si toto lietadielko. Ne, že by sa mi páčilo najviac, ale nechce sa mi dať to úplne veľké. Dobre. To si delá srandu. Stihol som zavrieť dvere predtým, než trafil blesk. It's very bad. Weather is very bad. Je veľmi veľký vietor. Blbý zvuk tých motorov. To ešte, jak sa štartujú, to ešte není také zlé, ale jak už sa doštartujú. To je také blbé. Gears off. Tam sa mi to splnilo. A už to nemusím spraviť. Že tu má nejakú dráhu blbú. Taká úplne úzka. Ten plný výkon. Nemám ísť náhodou sem do stredu? Ale trošku väčší majster v lietaní. Kolesa. Ten zvuk je ešte taký normálny. Ja musím získať hviezdičky. Ten vietor mi v tom prekáža. Blbec. Ja padám. Ten vietor čo si dovoluje? Oznamujú mi, ale neviem čo. To z toho komína sa nejak dymí. Ale to je ten môj tabak press a rozpracovaný Minecraft. A natočím ešte o tom video. Ešte som o tom tabak press nenatočil video. A mám ho skoro... Počkaj, toto nedám. Musím zopakovať pristátie. A vlastne musel som aj zvýšiť výkon. Zatiaľ si musím dať plný. Pokiaľ nepôjdeme úplne niekoľko pár metrov nad zemou. Fú. 10 metrov nad zemou. Ten strom. Nejak. Toto už by som mal zvládnuť, to pristátie. Podletím nižšie na domčeky, aby sa mali tí ľudia z čoho diviť. Aké pekné lietadielko tu letí. A to už sa dedina končí, ale videli to dosť blízka. A ukážem vám potom môj dom. Nedá sa do ňoho ísť donútra, ale to je taká dlhšia hra. A mi tak skončí? Nie, stále je. Stále ma to fúka. Toto už dám. Ne, to nedám zase. Jak ten pán tam letí tuto. Ready Mission. Blbá reklama. Ešte sa ani nenapíčil. Ja musím uznať,
že je to pekná misia. Búrky sa mi páčia, ale trošku sa niekedy zlaknem, keď sa z ničoho nič zableskne. Musím sa trošku narovnať. Pekne trošku nakrivo išiel z tej dráhy. To som práve chcel. Naplánovujeme si terasu, takže odtiaľto nechcem odtiaľto nejak by sme mali sem tuto. Čakaj, musím to urobiť ešte raz. On si to nezapamätá. Odtiaľto sem. Tak, teraz sme nad vodou. To je dobre. No tuto máme dráhu. Sme až trošku moc nad vodou. A dráha tam pekne trčí. Takže dám toto. Keď musím získať hviezdičku. Ju preletel. Takže akože je nejaký vietor a nebudem odbočiť. A tu je ešte jedna hviezdička. Že preletím pekne nad ten dom. A vtedy budem musieť ísť veľmi hore. Ho nemôžem naraziť. Teraz pekne poobchádzam tie budovy. O nie. Čo? Takže ja viem preletieť budovu. Najbližšia pristávacia dráha. Dom. Potom ďalšia pristávacia dráha bude toto cesta a ďalšia bude ten ostrov a tak. Aha. Takže musel som dať tak, a máme tu našu misiu, ktorú potrebujeme. Vlastne toto som chcel. Pustím, čo sa dá aj driftovať. Chcem sa poriadne rozbehnúť. Môžem driftovať. Sa to trošku buglo. Tak mám trysky aj spredu. Ten hrubý taxík. Taký HPFS helikopter, tak tam sú aj normálne auta. Tam som raz pekne pozrážal. Keď zrazím toho bizmizmena, či čo tam je. Nejakého človeka tam. Si to zajazdíme na autíčku. Poď sem, ty debilko. Čo? Som do teba narazila, niečo ti nestalo. Ale aj tak, čauko. Dám si accept mission. Keď si teraz vlastne môžeme kúpiť? My som to veľmi toto. Nie. Toto? Alebo toto. Aby som si dal toto. Rozhodol som sa. A tým sa najlepšie minie lieta. No toto už má pekné motory. A počkaj. Aha! Ja musím vlastne transportnúť toho biznismena, aby vlastne aby mu nebolo nepríjemné. Čo také nepríjemné robím? Tak toto už nedám.
Jasné. Aspoň to doletím. Alebo že? Nedoletím. Padám. Biznismen pripravil sa na smrť. Hej, do stromu. Pápa. Čo bolo? To bol oblak. Jak som ísť toho von? Som v oblaku, do keľu. No okej. Ideme napríklad na toto lietadlo. Čo? Toto si upsetnem. Počkej, ne, ja som si dal to, ale no čo? No, to sú strely moje tu. Zase ten biznismen. Okej. 3. Čo sa deje? Už mám 12 minút.